Počúvaj, neuveríš, čo mala tá žena v črevách. No, neuveríš, ale Adam nám všetko povedal. Čo všetko? No, všetko. Teda to, ako ti ublížil. A kto to ešte vie? Ježiš, to je jedno. Ja, Noel, Filip. Rebeka, mala si mi to povedať. A na čo? Chcela som na to zabudnúť a hlavne som nechcela, aby ste si o Adamovi mysleli, že je nejaká zrúda. No, nemá od nej až tak ďaleko, ak ťa udrel. Bolo to raz. Rebeka, sú veci, ktoré sa nesmú stať ani raz. Sama najlepšie vieš, že všetky takéto prípady začínajú práve tým, že stalo sa to iba raz a potom nám sa nosia tie ženy domlátené a my im musíme zachraňovať životy. Ja viem, ale takisto viem, aký Adam je. Bol to skrát, mali sme vyhrotené emócie. Ty kokos, ešte ma začni presviečať, že si to vlastne zaslúžila. Presne preto som ti to nechcela povedať. Rebeka. Kokos. Rebeka, počkaj ma. Rebeka, vážne to myslím. Bojím sa o teba. Tak sa o mňa neboj, postaram sa o seba sama, ďakujem. Aha, takže vy spolu ostanete? Vy spolu ostanete, hej? Ty mu povieš áno, vezmete sa, budete sa mlátiť. Ja neviem. Chceme sa pohnúť ďalej, ale asi to chvíľu potrvá. Fajn, vieš čo? Si už veľká baba, tak snáď vieš, čo robíš. Hej, idem za pacientkou. Si v pohode? Neviem, možno. Hovorila som s Rebekou. Hej, to som si všimol. A ona si proste myslí, že vie, čo robí. Adamovi je to ľúto. No a? Ja neviem, pozri. Ani my, ani Filip tomu nepomôžeme, ak sa v tom budeme vrtať. Aha, takže máme dať hlavy do piesku. Hej, to tomu naozaj super pomôže. Ale nie, nemusíme dávať hlavy do piesku. No. Pozri, čo keby sme zostali dnes doma. Hej, ja ti navarím super večeru. A napustím ti vaňu, zapalím ti sviečky, bude nám dobre. Á, dobre, Noel, dohodneme sa po službe, dobre? Ježiš. Prepáč, ja proste mám ešte 4 plánované operácie a... Jasne, som... pohode.